Som Henrieta Holubeková a som autorka vzdelávacieho programu Životológia, ktorá je určená pre tínedžerov a dopĺňa vzdelávanie na školách nielen o sociálno-emočné vzdelávanie, ale aj tzv. Non-kognitívne zručnosti do života. Som Ivet Pavlis a som zakladateľka projektu Rodič a učiteľ ľavou zadnou. Prinášame vzdelávanie nielen pre učiteľov, ale aj rodičov, neformálnym spôsobom a práve v témach, ktoré ich zaujímajú. Milá pani riaditeľka. Milý pán riaditeľ. Vieme, že sa stretávate a trápite sa s takými problémami, ako napríklad šikanovanie na škole. Komunikácia medzi rodičmi. A komunikácia medzi učiteľmi navzájom v kolektíve. Problémy v triedach, kolektíve. A mnoho ďalších. Takto to potrebujete riešiť, vždy to riešite, takže si prizývate odborníkov a robíte tzv. Jednorádové workshopy. Namývame pre vás riešenie. Na to, aby ste dokázali vyriešiť práve tieto problémy, potrebujete nadstaviť spoluprácu medzi učiteľom, žiakom, ale aj medzi rodičmi. A práve z tohto dôvodu sme vytvorili taký spoločný koncept, ktorý sa volá Škola do života, ktorý pozostáva zo životológie pre žiakov, s učiteľ ľavou zadnou, formálne a neformálne vzdelávanie pre učiteľov a rodič ľavou zadnou, vzdelávanie pre rodičov v oblasti, ktoré ich zaujímajú a trápia. V tomto koncepte vlastne nájdete v jednom balíku, na jednom mieste, vzdelávacie programy a vzdelávacie balíčky pre všetky tri zložky, ktoré sme práve spomenuli. A preto, ak chcete vedieť viac, neváhajte sa nám ozvať. Ďakujeme. Ďakujeme. Ja sa volám Henrieta Holub... Nie, ja sa volám. Som. Dobre. Čo máme povedať? Že si... Volám sa... Nie, volám sa ešte. To sa postrieha. Alebo... napríklad... Nevadí, že tam len takto ruku. Že nevyzeráme moc freestyle-ovo. Čau, Vivi.